Ahojte, v tomto návode si ukážeme, ako vytvoriť vlastne zložku, do ktorej budeme dávať naše kódy. Takže si otvoríme development, src a následne si vytvoríme vlastne našu zložku. Ja jej pomenujem UDK site, hra, otvorím ju a dovnútra ešte vytvorím ďalšiu zložku, ktorá sa bude volať classes. Tak a následne si tu vlastne vytvoríme naše kódy, ktoré budú vlastne základ pre našu hru. Je to tak, že dáme si nový textový dokument a pomenujeme ho napríklad, aby sme to mali prehľadné, tak UDK site. Vlastne nemusí byť na začiatku názov toho nášho projektu, ale je to tak prehľadnejšie. UDK site game type .uc dám. Je to vlastne teraz normálny textový dokument s kontrolkou UC, tak ako všetky ostatné kódy. Otvorím si ho vlastne v nejakom textovom editore a používam kontext a začnem vlastne písať class a vlastne napíšem vlastne názov tej mojej triedy UDK site game type extends, akože preberá všetky vlastnosti a schopnosti z triedy a vlastne tu použijem základnú triedu alebo nezákladnú alebo triedu pôvodnej Unreal hry, to je UT. Vopred vás chcem upozorniť, že ja mám staršiu verziu UDK a v novších verziách už sa nepoužíva UT, ale UDK. Ale ja keďže mám staršiu, tak použijem UT. Takže UT game vlastne bodkočiarku napíšem default properties a vlastne uložím. Následne si túto moju triedu skopírujem ešte 4 krát a premenujem ju na UDK site kamera, čo bude trieda našej kamery. UDK site HUD, čo bude vlastne naše užívateľské rozhľadenie, teda akože veci, kde sa nachádza život a ukazateľ života, skore a podobne. Ďalej dáme player controller, čo je vlastne hlavná trieda ovládania postavy, alebo teda je vlastnosti tohto ovládania. A poslednú pomenujem UDK pawn, čo budú teda vlastnosti mojej samotnej postavy, ako napríklad by sa tam dala definovať výška skoku, rýchlosť a podobne. Tak otvorím si kamera a vlastne prepíšem tento základný názov, tento game type na kamera a extends UT, alebo teda nie UT, ale kamera. Tak ďalej vlastne uložím si to a zavriem. Otvorím si UDK site HUD a zopakujem celý tento postup. UDK site HUD extends UT HUD, čiže preberáme vlastne všetky vlastnosti a funkcie triedy UT HUD. Uložím, otvorím si UDK site pawn, celý tento postup zopakujem. UDK site pawn, UT pawn, uložím UDK site player controller, extends UT player controller. Do tejto triedy vlastne ešte pripíšem, že
moja trieda, v ktorej sa nachádza, pripíšem, vlastne definujem, ako sa volá moja trieda s kamerou. Čiže to bude camera class sa rovná class a pomocou pravého Alt a P vytvorím vlastne takúto úvodzovku a názov vlastne teraz môjho projektu, to je UDK site hra bodka a názov vlastne tie triedy, čo je UDK site kamera, tak opäť úvodzovku. Následne si to uložím a otvorím si spätne ešte GameType a definujem vlastne všetky tieto moje triedy, kde sú. Takže začnem player, controller class sa rovná class, je to vlastne UDK site hra bodka a názov vlastne v tej mojej triedy to je UDK site player controller. Tak ďalej napíšem vlastne triedu mojej postavy, to je default pawn class sa rovná class UDK site hra a UDK site pawn. Následne ešte vlastne môj HUD, to je teda HUD type sa rovná class UDK site hra a vlastne názov tej triedy UDK site HUD. Tak to by bolo. Teraz môžeme vlastne túto triedu uložíme a prejdeme do vlastne hlavnej zložky UTGame, následne config a nakonfigurujeme vlastne, že engineu povieme, že táto zložka bola vytvorená a bude sa používať. Teda otvoríme default engine a nájdeme si tu vlastne odstavec Unreal Editor Engine, ktorý vlastne definuje, ktoré vlastne zložky s triedami sa majú používať. Veľmi dôležité je aj ich poradie, takže naša musí byť až vlastne na konci, pretože my sme zdedili vlastnosti z UTGame a keby sme ju dali predto, tak engine postupne, ak by vlastne tieto naše kódy kompiloval, tak by hľadal tie kódy z UTGame a nenašiel by ich, pretože by neboli skompilované. No keď bude UTGame skoršie, čiže bude vyššie, tak sa skompiluje skôr a tie naše kódy vlastne sa nájdu. Tak dáme plus, edit, sh sa rovná názov tej našej zložky UDK site hra. Následne si to už iba uložíme. A možno si hovoríte, že by sme mali upravovať poslednú časť toho dedenia, a to je UT konfiguračné súbory. No v skutočnosti, keď vlastne potvrdíme zmeny a skompilujeme tieto naše všetky kódy a konfiguračné súbory, tak tieto pôvodné alebo teda novovytvorené UT konfiguračné súbory sa zmažú a vygenerujú sa nové podľa hodnôt, ktoré sú zadané v default. Tak otvoríme si teraz vlastne v binári z Unreal Frontend a vlastne celú túto našu zmenu vlastne potvrdíme a inak povedané kompilujeme. Stlačíme teda make, v novších verziách Unreal Frontend by ste mohli nájsť vlastne, alebo si zistiť, že je tu iné rozhranie, tak vám to ukážem vlastne na UDN site, jak to vyzerá to nové rozhranie, kde sa nachádza vlastne tá položka kompilovania. Vlastne takto to vyzerá na našom Unreal Frontend a dáte script a compile scripts. Ja dám vlastne len make. Keď sa kompilácia dokončí, už môžeme vlastne vidieť, že v posledná v rade sa kompiluje naša zložka, čiže UDK site hra, a vlastne je to succeed, čiže bez chyby.
na to, aby sme použili vlastne ešte tieto naše kódy, ktoré sme vytvorili, aj keď nič zatiaľ neobsahujú, tak budeme vlastne musieť, keď si spustíme editor, tak v hornej časti, ako je hlavné menu, je vlastne view, a to keď si otvoríme, tak dáme word properties a tam vlastne v game type predstavíme ten náš typ, čiže my sme ten náš typ, my sme ten náš typ pomenovali UDK site game type. Ďakujem, to je všetko. V ďalšej časti, ktorá bude pre pokročilejších užívateľov, si vlastne ukážeme, ako vytvoriť ďalšiu zložku, v ktorej bude všechen náš herný obsah, čiže nebudeme používať UT Game, ale vytvoríme si vlastnú zložku.